Počúvate podcast Slovenskej komory daňových poradcov číslo 45 zo 6. novembra 2024. Spravodajcu pre vás pravidelne pripravujú daňoví poradcovia a vďaka umelej inteligencii si ho môžete vypočuť aj vo forme podcastu. V aute na ceste do práce alebo pri rannom behu vám bude robiť skvelú audio spoločnosť. Téma: Zbierka zákonov Slovenskej republiky. V dňoch 30. októbra až 5. novembra 2024 neboli uverejnené predpisy v oblasti daní a odvodov. Téma: Národná rada Slovenskej republiky. Doručený návrh na vyslovenie súhlasu Národnej rady Slovenskej republiky s protokolom medzi Slovenskou republikou a Moldavskou republikou, ktorým sa mení a doplňa zmluva medzi Slovenskou republikou a Moldavskou republikou o zamedzení dvojitého zdanenia a zabránení daňovému úniku v odbore daní z príjmov a z majetku. Schválený poslanecký návrh novely zákona o spotrebnej dani z elektriny, uhlia a zemného plynu a o zmene a doplnení zákona o spotrebnej dani z minerálneho oleja, ktorým sa zavádza oslobodenie od spotrebnej dane elektrina vyrobená z obnoviteľného zdroja v zariadení s celkovým inštalovaným výkonom do 50 kW vrátane, a to bez preukázania sa zárukou pôvodu elektriny z obnoviteľných zdrojov energie. Súčasne výrobca elektriny spĺňajúci ustanovené podmienky nebude povinný registrovať sa ako platiteľ dane, podávať daňové priznania a viesť daňovú evidenciu. Účinnosť 1. decembra 2024 a 1. januára 2025. Do druhého čítania schválený návrh vládnej novely zákona o dani z pridanej hodnoty. Do druhého čítania schválený návrh novely zákona o dorovnávacej dani na zabezpečenie minimálnej úrovne zdanenia nadnárodných skupín podnikov a veľkých vnútroštátnych skupín. Téma: Medzirezortné pripomienkové konanie. Návrh opatrenie Ministerstva financií Slovenskej republiky, ktorým sa mení a doplňa opatrenie zo 14. novembra 2007, ktorým sa ustanovujú podrobnosti o postupoch účtovania a účtovej osnove pre účtovné jednotky, ktoré nie sú založené alebo zriadené na účel podnikania v znení neskorších predpisov, úprava postupov účtovania pre neziskové účtovné jednotky, účtujúce v sústave podvojného účtovníctva v nadväznosti na zákon o niektorých povinnostiach a oprávneniach v oblasti kryptoaktív. Ukončenie pripomienkovania 21. novembra 2024. Účinnosť 31. decembra 2024 a 1. januára 2025. Téma: Finančné riaditeľstvo Slovenskej republiky. Finančná správa podáva prvé podnety na zrušenie živnostenských oprávnení. Téma: Spravodajstvo Európskej únie. Skupina pre budúcnosť Group on Future of VAT publikovala zápis zo zasadania 9. októbra 2024. Okrem iného sa diskutovali e-fakturácia a digitálne vykazovanie, vyhodnotenie úspešnosti balíčka e-obchodu a balíček VAT in the Digital Age, balíček ohľadom cestovania a Small and Medium-Sized Enterprises. Európsky parlament sprístupnil správu zo dňa 16. októbra 2024 ohľadom behaviorálneho zdanenia, tabak, alkohol, pohonné hmoty, Briefing on Behavioral Taxation in European Union. Téma: Sociálna poisťovňa informuje. Sociálna poisťovňa v roku 2025 zvýši dôchodky o 2,1%. Téma: Zdiania v komore. Finančná správa tento týždeň zverejnila link na zoznam daňových poradcov v rámci sekcie pre odbornú verejnosť. Téma: Vzdelávanie. Zažite s nami niečo nové. Nebude to len o paragrafoch, ale hlavne o stretnutí 4 top lektorov z oblasti DPH, ktorí napísali jedinečný komentár k DPH. Pozývame vás na konferenciu To najlepšie z DPH, ktorá sa uskutoční 26. novembra 2024 v hoteli Apollo v Bratislave. Čakinis. Už budúci týždeň vás radi privítame na konferencii venovanej aktuálnym výzvam v medzinárodnom zdaňovaní. Dozviete sa nielen zaujímavé informácie o mlčanlivosti, ale aj aktuálnej judikatúre ohľadom zmlúv o zamedzení dvojitého zdanenia, medzinárodného zdaňovania, transferového oceňovania. Dotkneme sa aj témy konečného príjemcu, respektíve skutočného vlastníka. Pozor, už len dnes sa môžete registrovať na osobnú účasť. Tešíme sa na vás aj na metodických dňoch SKDP vo Zvolene v dňoch 9. a 10. decembra.
Registračné formuláre na všetky školenia sú dostupné na webovej stránke Akadémie daňových poradcov. Kompletného spravodajcu nájdete na webovej stránke SKDP. Tešíme sa na vás opäť o týždeň.